Takže dobré ráno, ale už je 1 hodina a vy vítajte u 3. dielu Summer Weeku. Zabudol som spomenúť dve veci. A to, že práve vyrážam na preventívku v zubárke a že sa mi včera podarilo zlámať ten ručný statív, ktorý natáčame, takže ho dnes musím ísť kúpiť. Tak, už idem od zubára a teraz sa ide kúpiť ten statív. Všetko kúpené a môžeme ísť domov. Dobré ráno, dnes je štvrtok a ja som vstal pred 12. And the French! Takže vítajte u 3. dňa Summer Weeku 3. Práve vyrážam do Skalice a vrátiť ten statív, ktorý som kúpil, keďže neudrží našu kameru. Stojan som vrátil a kúpil som za ňo túto SD kartu. Kvôli Skittles-kám skoro nestíham autobus, dúfam, že ho stihnem. Dnes je sobota a celý týždeň je strašne zlé počasie. Normálne znova začína pršať. Celý týždeň je fakt zlé počasie, takže nikam nechodíme s Redom a sme doma. Sice sme boli raz vonku, ale to sme netočili, lebo sme len tak kecali a to je jedno. No nič, teraz miesto obeda sa idem naraňajkovať. Nedeľa, ďalší nudný deň. Prosím? Aha. OK, dobre. Čau. Alebo nie? Tak ako minulý týždeň vo Weeku nebol prevažne Hák, tak tento týždeň som tam nebol skôr ja. A bolo to preto, lebo vonku bolo fakt škaredé a nebolo čo robiť. No teraz je aspoň o niečo krajšie, aj keď to nie je žiadna sláva. Ale nevadí. Ideme von. Takže dobré ráno, dnes je to naozaj ráno. Dnes je pondelok ráno, je asi 8:45 a za takých 20 minút má prísť Red a ideme do Aqualandu. Takže sa máte na co tešiť. Just for you, I just gotta know that your love is true. Can't keep running, boy, in and out my life. Wanna
dnešok bol viac menej náš pokus o to dohnať to, čo sme za tento týždeň stratili kvôli počasiu a myslím, že sa nám to aj celkom podarilo, nie? Presne tak. Takže to je na dnes všetko. V podstate dobré ráno. Dnes je utorok a za chvíľu mám ísť za Redom strihať tento vík. Ale dnes ma zobudil kuriér, no a priniesol mi praškací guličky. Super, je to vám úplne geniálna vec a čo sa skrývalo pod nimi si ukážeme v ďalšom víku. Takže toto by sa dalo považovať za koniec nášho tretieho víku a tento vík bol pomerne krátky vzhľadom na to, že bolo veľmi nepriaznivé počasie, čo dúfame, že sa v ďalších týždňoch zlepší. Tak, vidíme sa v ďalšom víku.